Vravel si, že sa mám vyzlieť. Ale iba tričko pod prsenku si môže dať vyššie. Sukňu musím dať trošku nižšie. Pečenia žlčník sú v poriadku. V dutine brúšnej nie je žiadna voľná tekutina ani vzduch. Malá panva je OK. Apendikálna oblasť je pokojná. Ovária sú tiež v poriadku. Asi si len niečo zjedla. Len tvoje raňajky. Že ja nie som zvyknutá tak dobre a veľa jesť. Laura, ale ak je v tom niečo iné, ak ťa náhodou očím nejako zraňuje, alebo... Nie, nie, nie. Len ma obchytkával. Sľubujem. OK. Ale celkom inak ako ty. Že už mi je trolilinku lepšie. Asi máš len nepriechodné čreva. Dám ti niečo na uvoľnenie krčov. Uľaví sa ti. Ak sa mi uľaví, môžem ťa za odmenu nakrmiť ja? Večer. Slúžim. Škoda.